a dať im nejaké rady. V rýchlom rozhovore na minútu. A rozhovory ideme tam, kde je tých. Nie som tu sa. Boris Valabik. A pre tých, ktorí by náhodou nevedeli, čomu sa venujete? No, teraz som myslím, že moderátor a predtým som bol, myslím, že hokejista. V histórii vy patríte medzi najvyššie draftovaných hokejistov do NHL. Prečo si myslíte, že práve vy ste mali tú možnosť byť 10. draftovaný? Fúha, to je ťažká otázka. Myslím, že okrem výšky, ktorá vtedy sa radila k výhodám, tak som bol pracovitý a myslím si, že tie týmy, ktoré nado mnou rozmýšľali a ten tým, ktorý si ma nakoniec vybral, tak videli takú úprimnú snahu zlepšovať sa. Takže byť poctivý je dôležité. Jednoznačne. A nie len v športe, ale v športe je to také úprimné, také priamo viditeľné a ľahko zdokladovateľné. Bohužiaľ, vašu kariéru veľmi brzdili zranenia. Vy ste mali aj tak tú hokejovú kariéru celkom dlhú. Čo vás stále tak hnalo dopredu? Čo bola taká motivácia? Ja nie som človek, ktorý by bol quitter, ktorý by prestal pracovať na niečom, čo si vysníval. Hokej je niečo, do čoho sa zalúbi chlapec alebo aj dievča, keď má možno 4-5 rokov. A prestať s tým kvôli zraneniam niekedy po 20 rokoch nie je jednoduché rozhodnutie. Takže ak sa byť človek v hocičom úspešný, musí milovať to, čo robí. Musí milovať to, čo robí, ale nielen mám to rád, ale nie som ochotný preto nič spraviť, ale musí byť ochotný preto aj veľa obetovať a veľa spraviť. Veľa športovcov má problém po kariére, že nevedia, čomu sa venovať. Keby ste mali povedať jednu vec, ktorá rozhodla, že ste úspešní aj po tej kariére. Ja nemám kľúč na úspech, je to zhluk šťastných okolností pre mňa, lebo niekto si ma vytipoval z nejakého dôvodu. Ja často nerozumiem prečo, ale som za to nesmierne vďačný. Ale myslím si, že to, čo som si zo športu nechal, je odvďačiť sa tým, čo mi dávajú dôveru. Nech to je čokoľvek, tak nikdy som ich nechcel sklamať, lebo z nejakého dôvodu ten človek si ma vybral. Keď toto pozerá nejaký športovec, jedna rada, ktorú by ste dali jemu, aby sa mohol takisto ako vy živiť tým, čo ho baví? No ja si myslím, že makaj, pretože na svete je veľa ľudí, ktorí makajú a uvedom si, že makajú, že sú aj takí, ktorí makajú viac. Hard work pays off. Ja tomu verím. Mňa to nikdy nesklamalo a budem tomu veriť a budem to vštepovať aj svojim deťom. To je jediné, čo môžeme my mať vo vlastných rukách, je ako tvrdo budeme makať. Koľko máte rokov? 39. Ja mám 21. Ak by sme obaja zajtra zomreli a mohlo by tu po vás zostať iba jedna vec, ktorú by ste mohli povedať, čo by to bolo? To je tvrdá otázka. Asi ten odkaz k tej tvrdej robote, ale aj k tomu, aby nenechávali nič na druhých, čo majú vo vlastných rukách, čo sa týka práce. Čo sa týka všeobecne asi, že nič nie je dôležitejšie ako rodina. Aj keby som nedokázal v živote vôbec nič, ale moje deti mi preukazujú takú lásku, ako mi preukazujú, tak som jeden šťastný chlap, šťastný človek. Netreba merať úspech podľa peňazí. To vôbec nie. Nie som ten, ktorý povie, že peniaze nie sú dôležité, pretože bohužiaľ sú, tak sme si to ľudstvo vymysleli, ale úspech by som v nich určite nevidel. Toto boli skvelé rady, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.